zase ideme ruka v ruke s budúcnosťou. A preto neustále vymýšľame zlepšováky, ako sa do práce dostať alternatívne s čo najmenšou uhlíkovou stopou. No, dobre, teleport ešte nemáme vychytaný, ale ostatné spôsoby áno. Cyklistov máme azda najviac, preto majú zriadenú krásnu bicykliareň so sprchou. Využívame tiež korčule. Čo tie schody? Vidím, že tu mysleli na všetko. Alebo samozrejme mestská hromadná doprava. Alebo na elektrickej kolobežke. Nabíjanie v zese je jednoduché a dokonca v našej budove v Nitre priamo zo slnka. Alebo vďaka šatniam a sprchám si do práce aj zabehnete. Na parkovisku sa nachádza asi 40 nabíjačiek na elektromobily. Jedno, aký spôsob dopravy do práce si vyberieš, najdôležitejšie je, aby mala čo najmenší dopad na životné prostredie. Keď to vo firme dáva zmysel. A nezabudnite nás sledovať aj na sociálnych sieťach, aby vám neunikli ďalšie zaujímavé videá.